Základná škola na Nábrežnej ulici v Nových Zámkoch prešla rozsiahlou rekonštrukciou. Oficiálne boli vynovené prvky odovzdané do užívania žiakom v stredu za účasti primátora mesta Nové Zámky Otakara Kleina. Tie zahŕňajú okrem debarerizácie školy aj modernizáciu učební či rekonštrukciu technického zázemia školy. Žiaci sa môžu tešiť aj z novej knižnice. Projekt finančne podporilo Ministerstvo investícií v rámci programu Slovensko sumou viac než 1 milión eur. Naozaj dnes je taký slávnostný deň, keď si môžeme povedať, že sme tu všetci tí, ktorí sa na tej rekonštrukcii naozaj mimoriadne podielali. Chcem povedať toľko, že je to naozaj taký pocit, ktorý si zaslúži každý jeden riaditeľ základnej školy alebo akékoľvek inštitúcie, ktorá sa týka vzdelávania na Slovensku. Je to niečo, čo znamená, že opäť ďalšie 10 ročia bude táto budova slúžiť tomu účelu, ktorému má, a našim deťom, aby boli spokojné, aby chodili do takého prostredia, ktoré si naozaj v dnešnom systéme vzdelávania zaslúžia, aby boli rodičia spokojní a v neposlednom rade naozaj, aby aj všetci učitelia, kolegovia a každý zamestnanec našej základnej školy si dokázal užívať tie možnosti, ktoré mu táto rekonštrukcia naozaj poskytuje. Významným prvkom rekonštrukcie je práve nová čitáreň. Tu žiaci už teraz hojne využívajú. Naozaj v praxi to má neskutočne priaznivú odozvu medzi deťmi, medzi kolegyňami, kolegami, medzi rodičmi a naozaj široká verejnosť, ktorá sleduje našu webovú stránku, tak veľmi kvituje práve to, že sme k tejto myšlienke pristúpili a že sme sa nebali naozaj otvoriť krásnu novú čitáreň so všetkými knihami, ktoré tam máme možnosť naozaj vidieť a preniesť možno kus odpovednosti aj na každé jedno dieťa, na každého jedného čitára, ktorý v tej čitárni bude chcieť nejakú knihu si prečítať, aj si ju zobrať. Je to v podstate na tom princípe, na ktorý ste spomínali, sú tam tie listočky, teda ja si prídem, zoberiem si knihu, zapíšem sa, mám tam podľa ročníkov určitý priestor, kde si napíšem, že teda moje meno, akú knihu som si zobral, tam si to pripevním a po prečítaní donesiem naspäť knihu a zase na iné miesto ten môj štítok odložím, aby sme my mali aj spätnú väzbu, že áno, tento žiak už tú knihu vrátil a pravdepodobne si ju prečítal. Takže je to niečo také, čo sa veľmi tešíme a vravím, že neskutočnú odozvu to má medzi žiakmi. Veľmi radi tam chodia. Aj možno, keď si tú knihu nepožičajú, že si ju nezoberú domov, ale v tých priestoroch si chcú oddychnúť, posedieť, zobrať knihu, prečítať si niečo, porozprávať sa a ja sa tomu naozaj veľmi teším. V rámci toho projektu jeden z tých prvkov, ktorý bol potrebný realizovať, bola aj práve inkluzívna časť, inkluzívne vzdelávanie a práve tá slečna, ktorú sme mali možnosť vidieť aj pri strihaní pásky, tá Lili, tak ona má teraz naozaj ten komfort zabezpečený taký, ako každé jedno dieťa na našej základnej škole. Čiže vie sa presúvať s tou plošinou na ktorékoľvek poschodie našej školy. Čiže ona sa tomu naozaj veľmi teší. Rodičov sme odbremenili, lebo naozaj sme to dieťa prenášali po schodoch úplne fyzicky jednoduchým, primitívnym spôsobom a teraz to vyzerá naozaj tak, že aj rodičia, takisto aj slečna si to dokážu užívať naozaj v tej plnej miere, tak ako sme si to predstavovali. Takže máme z toho obrovskú radosť. Ako sa vám podarilo uspieť v takejto náročnej výzve spolu s ostatnými školami z celého Slovenska? Tak ja musím povedať toľko, že teda veľmi pekne chcem poďakovať zriaďovateľovi mestu Nové Zámky, že sme mali to šťastie naozaj a bol ten projekt umožnený práve nám, aby sme ho realizovali u nás na našej základnej škole, lebo bez zriaďovateľa a bez toho zváženia, možno tej nutnosti, ktorú spomínam, že je takmer na každej škole, každej základnej škole v meste určite a takisto aj na Slovensku potrebná riešiť a dostali sme naozaj my ten priestor, aby sme to urobili, takže som veľmi rád a naozaj obrovská vďaka patrí práve nášmu zriaďovateľovi. Ako zriaďovateľ základnej školy na Nábrežnej ulici, takisto ako aj všetkých základných škôl v meste, sa o dotáciu uchádzalo mesto Nové Zámky. Realizácia začala v marci 2025. Mesto Nové Zámky malo možnosť vstúpiť do tzv. UMRov a vďaka Ministerstvu informatizácie regionálneho rozvoja sa nám podarilo čerpať prostriedky. Samozrejme tá finálna fáza je ešte pred nami, ale vďaka mojim kolegom na Mestskom úrade, samozrejme aj kolegov tu základnej školy a vďaka spoločnosti, ktorá tento projekt realizovala, máme dokončenú
kompletnú revitalizáciu vlastne tejto školy, kde už naozaj tie podmienky boli dosť zlé a ťažké, veď asi rok dozadu sme mali toľko havárií, že na týždennej báze trebalo po úsekoch meniť, či už to boli vodovodné rozvody alebo kanalizačné, ale samozrejme aj elektroinštaláciu. Takže v podstate takáto rozsiahla rekonštrukcia základnej školy, ako je táto, ešte na území mesta nebolo. Začíname možno nejakú šnúru tých rekonštrukcií? Určite áno, ako som spomenul, pravidelne robíme rekonštrukcia, robia sa práce, či sa robí výmena svietidiel, či sa robí rekonštrukcia vonkajšej fasády, striech. Samozrejme, tu už máme aj fotovoltaickú elektráreň na streche a ja si myslím, že toto je trend a v tomto musíme pokračovať. Aj keď je to novinka, rekonštrukcia už teraz zbiera množstvo pozitívnych komentárov. Ako sa vám páči tá rekonštrukcia? Dneska ste si to prešli, predpokladám, asi prvýkrát všetko naraz, keď už je to všetko hotové, nie sú tu žiadni robotníci, nie je tu žiadne lešenie a je to naozaj plne odovzdané do užívania vlastne žiakov a žiačok. Je to naozaj veľký príbeh. Je to veľké nadšenie pána riaditeľa tejto školy, vedenia tejto školy. Je to výsledok veľkej podpory zriaďovateľa tejto školy a treba naozaj pochváliť či už zamestnancov, pani upratovačky, ktoré tu po víkendoch upratovali a umožnili túto veľkú rekonštrukciu aj za plného chodu školy. A vám chodili aj vlastne obe deti, jedno ešte chodí. Ako to vnímate možno aj z pohľadu rodiča? Tak ja si myslím, že táto základná škola môžeme nazvať, že je výberová, to znamená, je to škola, ktorá je populárna v celom tomto našom regióne, má výborné výsledky, ale tak ja si myslím, že tie deti aj tak ešte život naučí. Pri prehliadke školy bolo vidno, že deti sa novým priestorom potešili. Aj v novej knižnici už sme videli množstvo zapísaných mien.